Vážení páni učitelia, milí spolužiaci a vlastne všetci tí, ktorí ste si k nám prisadli, vítajte pri sledovaní prvej relácie našej školskej televízie Schola Pictus. Jan Ámos Komenský, učiteľ národov, ktorého meno nesie i naša škola, pomenoval jedno zo svojich diel Orbis Pictus, Svet v obrazoch. A netrvalo dlho, iba pár storočí, aby tento názov inšpiroval nášho pána učiteľa Alexandra Bertiča k tomu, aby vytvoril školské televízne vysielanie, teda nejakú školu v obrazoch, čiže Scholu Pictus. Bolo to naozaj dávno, ešte v minulom storočí, keď ani technika nebola taká ako v súčasnosti. A stále musel počúvať, ako sa to nedá realizovať. Ahoj kamaráti, vítame vás pri sledovaní relácie Škola v obrazoch. Do dnešného vysielania sme pripravili krátke spravodajstvo z činnosti žiakov 1. a 5. základnej školy v Michalovciach. Pozrieme sa, ako to vyzeralo v pionierských táboroch na Zemplínskej Šírave a v Žbinciach a na záver malý zákusok. Či vám bude chutiť, posúdite sami. Áno, začína škola. Pre mnohých je to vôbec prvý deň v škole. Ako to len v nej bude? Na pár rokov sa im stane druhým domom. Budova školy je nová, čistá. Ale akí budú učitelia? Isté, že prísni, avšak dobrí. I na prvej základnej škole v Michalovciach sú takí. Pekné, povzbudivé slová, krátky kultúrny program a hneď do práce. Zasadíme svoj prvý stromček, krásnu rybku. Ešte ju polejeme a budeme sa o ňu starať celých 8 rokov. A potom už len cesta domov. Po prvýkrát zo školy. Ale čo to? Ešte je len druhého a už sa mi nechce? To nie, len mi je smutno za mamičkou. Hneď na 2. septembrový týždeň sa konal na 5. základnej škole v Michalovciach zber papíra. Vedúca pionierskej skupiny Iskra, súdružka Maximová, ešte koncom minulého školského roka vyhlásila, aby žiaci boli aktívni v tomto smere i cez prázdniny. Či boli, hovoria za nich výsledky. V 5 nákladných autách sa odviezlo vyše 7000 kg starého papiera, čo stačilo na prvé miesto v okrese. Pochvály si zaslúžia teda všetci, čo k víťazstvu prispeli. Najviac však pionieri 6A, 6D a 7A triedy, ktorí nazbierali spolu takmer polovicu celého množstva. Jeden zo záväzkov vizitky pionierskej práce bol teda splnený. Sa už peknou tradíciou, že cintorín Červenej armády je aj miestom konania sľubu iskier a pionierov prvej základnej školy. Červená hviezdička, knižôčka a plamienok sa odteraz budú hrdo vypínať na hrudi takmer 60 žiačikov, nových iskričiek, ktorí v predvečer 1. mája zložili svoj prvý naozajstný sľub. A my im prajeme, aby sa im ho podarilo splniť čo najlepšie. Výročie oslobodenia našej vlasti sovietskou armádou si učitelia a žiaci 5. základnej školy uctili zapálením partizánskej vatry.
Je to určite pekný a dôstojný spôsob, ako sa poďakovať tým, ktorí neváhali položiť za naše životy i ten svoj. Súdruh učiteľ Jánošik Striedov pripravil vatru na pohľadanie a na jej slávnostné zapálenie sa podujal podplukovník súdruh Pirnaga. Dlho do večera sa ozýval spev žiakov, učiteľov, ale i rodičov, ktorých hrial nielen oheň, ale i pocit, že sa aspoň takto môžu poďakovať. Prizvaný hosť zároveň odpovedal na množstvo zvedavých otázok z histórie druhej svetovej vojny a oslobodenia a v závere ešte vystúpili školské tanečné krúžky. Mnohí tu spoznali prekrásne ruské či sovietské piesne. Ak to chcel, mohol si pochutiť na pečenej slaninke. Drahí sovietskí bratia, ešte raz ďakujeme. Naozaj dobre. Veď mnohí tu majú to, o čom doma iba snívajú. Pekné bývanie, čisté oblečenie, pravidelná strava, kultúrne a športové podujatia. A to všetko úplne zdarma. Vedia si však tieto vymoženosti vážiť? Niektorí áno, žiaľ, mnohí nie. Snáď to pochopia o rok, lebo letný rekreačno-výchovný tábor v Pinciach sa otvára každé prázdniny. Všetci sme dúfali, že si na vystúpení skupiny Elán pochutíme. Mal to byť teda akýsi zákusok na koniec prázdnin. Kto však sedel po bokoch štadiona a za mohutnou zvukovou aparatúrou, z koncertu mal skôr kyslé pocity než sladké. A tak namiesto divákov vyhrali futbalisti. Dosť však slov. Ďakujeme za pozornosť a hurá do školy. Nuž a spolu s ním sme radi, že na základnej škole v Michalovciach na ulici Komenského sa to dá. Dobrý deň. Ahoj. Sledujete prvé vysielanie školskej televízie pri 4. základnej škole? Sledujete Schola Pictus. Druhý september definitívne ukončil letné prázdniny a začal sa nový školský rok. Prváci, okrem nového učebného programu so zameraním na anglický jazyk, dostali aj skutočne prvé krásne triedy. Dňa 1. septembra sme si pripomenuli Deň Ústavy Slovenskej republiky. Ako byť dobrým a naopak zlým príkladom vám ukážeme v rubrike Chválime, kritizujeme. Chcete si preveriť svoje vedomosti, schopnosti či postreh a pritom aj niečo vyhrať? Stačí nás pozorne sledovať. Stará mama, o rok prídem vlakom sama. Maj sa dobre, biela chatka, prázdninová kamarátka. S Bohom svätojánske mušky, kde mám zošiť pero tušky? Zvoní zvonec, nie ten z poľa, vitaj žiačik, škola volá.
Nový školský rok sa ako po minulé roky niesol v slávnostnom šate. Niektorým sa do školy chcelo, iným zasa nie. Veď čo je to 2 mesiace leňošenia? A práve tým patrili milé slová nielen od vedenia našej školy, ale dokonca aj nášho pána ministra školstva, aj keď len iba z notebooku. Osobitná pozornosť, akože ináč, patrila prváčikom. Ba dokonca jeden z nich nás milo prekvapil peknou básničkou. Všetko je dnes prvýkrát, ty si žiakov veľmi rád. A teraz nám príde zarecitovať náš odvážny prváčik Janko. Trochu mi jedne voľky, trochu povoli. Dnes odchádzam zo školky, pôjdem do školy. Trochu mi je smutno, trochu veselo, trochu mi je smelo, trochu nesmelo. Ja som neposledný, tak sa priznám hneď. Bojím sa, či dokážem v škole obsedieť. Teším však sa na to, keď si celkom sám z rozprávkovej knižky, čo chcem, prečítam. Nakoniec sa žiaci rozbehli do vynovených tried. Ale len nakrátko, pretože na učiteľov už čakala prvá veľká porada. Náš pán riaditeľ, pán Severín Činčár, nám na naše otázky typu čo sa preberalo na porade, veľmi odpovedať nechcel. Preto sme sa opýtali na niečo iné. Pán riaditeľ, ako ste stravili letné prázdniny? No, aj pracovne, aj oddychovo. Čas prázdnin som bol na chalupe so svojimi blízkymi. Boli sme sa trošku aj zrekreovať vo Vyšných Ružbáchoch, čiže nielen more je dovolenka. No a takto veľmi rýchlo mi ubehli prázdniny. Máte pre nás žiakov alebo pre školu nejaké novinky, niečo nové? No, novinka je napríklad aj táto trieda, aj vedľajšia, čo sme pripravili pre prváčikov. Ja si myslím, že aj tebe sa páči takáto trieda. No a takto plánujeme do ďalších rokov, každý rok pre prváčikov pripraviť takéto pekné nové triedy. A ešte, čo by ste chceli popriať televízii Schola Pictus? No, keďže je to začínajúca televízia, prajem jej veľmi dobrý štart, veľa trpezlivosti, veľa úspechov a úspechy to sú to, keď vás budú sledovať žiaci, učitelia a poprípade aj rodičia. Ďakujem. Svoj veľký deň mali naši najmladší. Sú tu iba krátko a už vidno, že sa tu cítia dobre. Ale najprv sa poďme pozrieť, keď tu boli prvýkrát. Povieš nám, ako sa voláš? Elka. A priezviskom? Neviem. A tešíš sa do školy? Hrozne. A máš už novú tašku? Aj, od Ježiška som dostala, to som mal slovo u babky. Áno, a na ktorý predmet sa tešíš najviac? Na ktorý predmet sa tešíš najviac? Telesnú učobu. No. Ahoj, nám povedz svoje meno. Ja som Maroško Kašuba. Hej, a koľko máš rokov? 7. Hej, a páči sa ti prvý deň v škole? Hej. Ahoj, môžem sa ťa niečo pýtať? Ako sa voláš? Viterka Honíko. A koľko máš ročkov? 7. A páči sa ti v škole? A ešte nám povedz, ako sa ti páčil program? Pekne. A čo teraz maľuješ? Nevieš? Dobre. Príspevok za úhradu a pobyt v školskom klube je 6 eur. Môžem sa ťa opýtať? Ahoj, ako sa voláš? Sebastian. A koľko máš ročkov? 6. A páči sa ti v škole? A čo teraz maľuješ? Domček. A páčil sa ti program? Áno. A tešíš sa do školy chodiť? Áno, a už vieš niečo? Akú basničku? Hej. Ďakujem. Takže nám povedz, ako sa voláš? Miška Hryba.